som veľmi rád, že máme takú zásobu príležitosť, ako je 25. výročie vzťahu alebo partnerskej spolupráce medzi mestom Nitra a mestom Naperville. Máme tu celý prehľad tých 25. rokov, ja si myslím, že nie je potrebné ísť do detailov. Máme aj spoluprácu v oblasti cirkvi, hlavne finančnú pomoc pri výstavbe evanjelického kostola. Všetci, ktorí ako tu sedíme, máme na tejto spolupráci záujem. Budem rád, keď všetci, alebo časť z nás, ktorí sú tu prítomní, budú ďalej pôsobiť na poli partnerskej spolupráce medzi mestami Naperville a Nitra. Že vlastne úloha mňa, ktorý som sa v tomto celom je viac mnísť ako pozbudzovača alebo takého fanúšika. Mal som možnosť minulý rok práve navštíviť koncert, keď tu mal zbor z Naperville koncert, ale som teda, chcel by som zdôrazniť, že som veľmi poctený, ale vidím, že vlastne ako tento partnership, koľké roky už teda dlho trvá aj tým množstvom aktívom, ktoré tu je. We too. Naperville si taktiež prajú, aby táto spolupráca naďalej pokračovala. A pani generálna konzulka má list od primátora Naperville, ktorý by rada prečítala. November 2018 je významný tým, že slavíme výročie 25. medzi Naperville a Nitrou. Veľmi podporujem tento vzťah, ktorý už trvá 25 rokov. Keď zakladali vlastne túto spoluprácu, tak mysleli na podporu krajín vo strednej východnej Európe. Majú 31 kritérií, podľa ktorých vlastne vyberajú tieto partnerské mesta. Všetkých 31 kritérií niekto splnila.